Čaute bajkeri a bajkerky, dneska vyrážame z obľúbeného rastesníka Zabité a ideme sa pozrieť na veľký Peterklin. Tak obľúbená sovička. No a hneď od začiatku, ako to už býva zvykom, keď štartujeme zo Zabitého, tak nás tu čaká tento prúči, ale krátky výšlap. Čauko. No, musel som na chvíľku zastaviť a zhodiť jednu vrchnú vrstvu, lebo keď je 18 stupňov, tak pocitová je, keby bolo 25. A ako máte možnosť vidieť, tak hneď od rana máme krásny slnečný deň. Teploty dnes majú atakovať 27 stupňov po obedných hodinách. No a tuto sa nám za chvíľku, za pár metrov naskytne také dlhšie klesanie. A známa Skledná huta. A tuto sa za chvíľku napojíme na červené C-čko. A budeme pokračovať 5,1 km do sedla Skalka. A keďže je to červené C-čko, tak samozrejme aj takéto prudké výšlapy sú tu. Ako som povedal, tak červené téčko nám nedaruje nič zadarmo. A už tu nejaké čerstvé stopy od bicyklové vidieť. Ale vyzerá, že to je len brzná dráha. Takže išli v opačnom smere. Čo aj celkom chápem. Čo je typické na týchto červených cyklotrasách, že chvíľku máte pocit, že už pôjdete konečne dolu a v zápätí pred vami ďalší stupak.
krása. Kusok takéhoto technického výšlapu cez kamene. Teraz prechádzame cez takúto oblasť s medvedím cesnakom, ktorý krásne rozvoňáva. No už by sme každú chvíľku mali byť v sedle skalka. Treba podliesť tento strom. No a ďalší. Tu už je spomínané sedlo skalka a tuto sa prudko stáčame doprava. Tak tuto je to ozaj nádherné. No a teraz kúsok takejto vyhľadenej cestičky, po ktorej sa celkom ľahko stúpa. Tu sme sa z červeného cvička odpojili smerom doprava. A teraz vlastne začíname stúpať k tomu veľkému Peterklinu.
No a myslím, že tam sa ešte riadne zapotíme pri tom záverečnom tlačení bicyklov. No ale tieto výhľady, čo sú tuto, tak to musím na chvíľku zastaviť. V ďalke je vidieť vlastne hrad Plavecký štvrtok. Ale krásne výhľady. Tak tu už priamo na vrchol si dávam pešiu turistiku bez bicykla, lebo to by bol masaker sa tlačiť. Je to celkom kamenisté. Tak sme na vrchole. Tu je takéto posedeníčko. Vlastne tá väža, tam sa dá ísť na hore po repríku. A vyberal som ma vlastne preto toto jarné počasie, lebo ešte tie stromy sú nemoc zakvitnuté a tie výhľady sú teraz lepšie vec vidieť pomedzi tie koruny stromov. A neviem, či to bude vidieť aj na kamere, ale zase vidíme odtiaľto hrad Plavecký štvrtok. No a túto tiež pomedzi stromy. Zatiaľ možnosť takéhoto výhľadu. Ako? Zase takéto pekné výhľady na Jeleniu horu. Na tej kamerke sa to opäť nebude zdať, ale je to tu vážne prúdne. Hlavné kamery sú.
Tak konečne sme zostúpali dole, ale nie na bicykloch, ale vedľa bicyklov, lebo ten zráz bol extrémne prudký. No a túto to stáčame krútko doprava. Kde končí Sološnica, začína žlté C-čko. Takže konečne si je trošku zašlapeme na bicykloch. No a tento turistický prístrešok sa dá využiť na doplnenie energie. My tak spravíme tiež. Tak občerstvený, vyrážame ďalej po žltom C-čku. Budeme stúpať nejakých 4,6 km, ale nejakých 230 výškových metrov. Dnešný výjazd už možno považovať za taký pravý jarný. Slniečko od začiatku svieti. Príjemné, už skoro letné teploty. Tak dnešný okruh má celkovo okolo 21 km, ale je zameraný skôr na stúpania. Vlastne v tomto okruhu nastúpate niečo okolo 730 výškových metrov. Krásny potvočik po cestičke. No momentálne sme sa dostali do červenej zóny stúpania. Tieto stúpania sú vlastne aj príprava na Svetohorský maratón, ktorý nás čaká o 2 týždne. Dajte vedieť, či sa tam niekto z vás chystá. A keďže budeme ešte chvíľku stúpať, môžeme si dať tradičné suchý vtip. Dneska na tému Chuck Norris. Vedeli ste, že Chuck Norris dokáže zahrať na gitare bez strún? No a tuto pri rázce sníku Sklerný vrch sa stále držíme žltého C-čka, ktoré nás privedie až v Sklernej hute. Pravo je vlastne to miesto na začiatku, kde sme začínali stúpať červeným C-čkom hore. No a teraz nás čaká ešte jeden záverečný stúpačik kilometrový.
červenej zóne. Ja keď som viackrát spomínal ten výhľad na Plavecký štvrtok, keď sme boli na Veľkom Peterkline, tak sem hore vám pridám aj popis, kde si viete pozrieť tento cyklokruh v mojom staršom videu. Určite sa tam oplatí ísť pozrieť. Tak krásna trasa a ešte krajší hrad. Tak výstup sme dokončili a momentálne už nás čaká iba zaslúžený zjazdík zabitému, kde dnešný cyklookruh končí. Tak tuto dnešný cyklovýlet končí pri takejto nádržke malej na zabitom a vidíme sa pri ďalšom tipe na cyklovýlet. Čaute.